Na českom portále Seznam vyšiel článok s názvom Tragédie českého realitního trhu. Otázkou je, či sa odohráva tragédia aj na slovenskom realitnom trhu. Slovenský realitný trh je v súčasnosti podobne zamrznutý, ako sme videli v susednom Česku. V súčasnej dobe nečakáme, že by došlo k zásadnému oživeniu trhu. Hypotečné úrokové sadzby zatiaľ zostávajú vysoké. Je nepravdepodobné, že by v blízkej budúcnosti spadli pod 3%. Zníženie cien predávaných nehnuteľností by tiež mohlo pomôcť k oživeniu trhu. Predávajúci však k tomuto kroku pristupujú veľmi pomaly a neochotne. Na trhu teraz vládne vyčkávací postoj. Kupujúci dúfajú v priaznivejšie ceny hypoték. Predávajúci zase čakajú, kým sa zvýši kúpna sila. Je dôležité zostať informovaný. Dianie na trhu pozorne sledujeme, aby sme vám pomohli urobiť tie najlepšie rozhodnutia.